Takže indikáciu máme, keď nám cena indikuje, ktorým smerom chce ísť. Môžeme si to ukázať na takomto príklade. Cena konzoliduje. A potom vytvára nám tu swing high, swing low, swing high, swing low. Tak ako napríklad v uptrende alebo downtrende sa nám vytvára swing high alebo swing low. Tak ako sme si hovorili včera, pri trendoch máme higher highs, higher lows, lower highs, lower lows. Čiže vyššie vrcholy, vyššie spodky, nižšie vrcholy, nižšie spodky. Záleží, akom sme v trende. Potom príde indikácia, čo nám vlastne indikuje, ktorým smerom trh chce ísť. Indikácia sa deje vždy z momentum. V tomto prípade nám indikuje, že cena chce ísť vyššie nad touto úrovňou. Pretože tu máme swing high, swing low. Znovu máme swing high a swing low. Čo sú swingy? Swingy sú vlastne, keď cena dojde do nejakej úrovne, následne tú úroveň odmietne a začne ísť opačným smerom. To sú swingy. Čiže keď máme swing high, tak cena príde do nejakej úrovne, odmietne ju a začne ísť smerom dole. Takisto aj tu cena prišla do nejakej úrovne, odmietla tú úroveň a začala ísť opačným smerom. Indikácia sa deje iba vtedy, keď prelomí buď nejaké swing high alebo swing low. Táto indikácia sa deje teda iba keď prelomí buď swing high alebo swing low. Indikácia môže byť buď hore alebo dole, hej. No v tomto prípade máme indikáciu smerom hore, čiže ako môžeme brať túto indikáciu? Túto indikáciu môžeme brať ako informáciu, ktorým smerom sa trh chce vydať. Čiže v tomto prípade nám cena indikuje, že nad touto úrovňou cena chce ísť vyššie. Čiže nám indikuje, že cena chce začať uptrend. Ako sme si hovorili v včerajšom videu, máme downtrend a uptrend. Môžeme si to ukázať na downtrende. Čiže indikácia nám ukazuje, ktorým smerom trh chce ísť. Bez tej indikácie nemáme poňatia, ktorým smerom by sa trh chcel vydať. Pretože tá indikácia by sa nikdy neudiala. Tá indikácia začína tu, hej. Máme swing low, swing high. Tu sa deje tá indikácia. Čiže tu nám indikuje cena, že trh chce ísť nižšie. Čiže trh chce ísť downtrendom. Pretože nám prelomila toto swing low. Čiže tu nám indikovala, že chce ísť pod touto úrovňou nižšie. Potom príde korekcia a potom pokračovanie trendu. Korekcie si preberieme v ďalšom videu. V tomto videu sa fokusujem len na indikáciu. Čiže musí tam byť to momentum. A takisto indikácia môže byť buď malá, alebo veľká. To nám je v podstate jedno, pretože my túto indikáciu neobchodujeme, bereme to iba ako informáciu. Čiže cena došla do tejto úrovne a tu začala odmietať. Tým pádom sa nám tu vytvorilo swing high. Keď cena trenduje, tak vždy sa nám vytvorí high, low, high, low v uptrende. No vždy, keď sa vytvorí buď nejaké high alebo low, dajme si príklad, že vytvorilo sa tu high, tak vždy, keď sa vytvorí high, tak sa musí vytvoriť niekde aj to low. Čiže v tomto prípade nastane korekcia. Korekcia sa deje pretože sa musia nazbierať nejaké tie peniaze, nejaká tá likvidita, aby potom mohol nastať ďalší väčší pohyb smerom hore. Čiže korekcia deje preto, aby mohol nastať ďalší pohyb. Čiže vyberú sa ďalšie peniaze,
vyberie sa ďalšia likvidita na to, aby potom mohol prísť ďalší pohyb smerom hore v tomto prípade. Takisto tu sa nám vytvorilo swing low. Čiže indikáciu a korekciu neobchodujeme. Indikáciu neobchodujeme pretože neobchodujeme breakout. Pretože nikdy nevieme, ako som spomínal, korekcia môže byť malá alebo veľká, nikdy nevieme, kde tá korekcia skončí. Môže skončiť tu, môže skončiť tu a následne príde korekcia. Čiže indikáciu bereme ako informáciu, ktorým smerom sa ďalej trh chce vydať. Takisto indikácia sa musí skladať z uzavretých sviečok. Ja vyhľadávam tieto indikácie na 4-hodinovom intervali, pretože 4-hodinový interval je väčší interval a na väčších intervaloch tá štruktúra trhu neklame. Proste tá štruktúra trhu sa drží na tých väčších intervaloch. Nie ako pri tých menších intervaloch, ako 15 minútový alebo takto. Tá štruktúra na tých nižších intervaloch sa nedrží a dosť klame. Máme indikáciu, čiže indikácia nás informuje, že z tejto úrovni má cena ísť do tejto úrovni. Môžeme si to ukázať na grafe. Máme znovu konzolidáciu, hej. Máme konzolidáciu swing high, swing low, swing high, swing low, swing high a swing low. Toto tiež môžeme brať ako indikáciu. Lenže potom cena spravila korekciu a tá korekcia spravila novú indikáciu, čiže smerom dolu. Čiže vlastne nám indikuje, že cena chce ísť nižšie. Potom príde korekcia a potom pokračovanie trendu. To si samozrejme vysvetlíme v ďalších videách, čo je korekcia, čo je pokračovanie trendu. V tomto videu nás zaujíma iba indikácia. Takže máme konzolidáciu a indikáciu, hej? Pretože nám prelomila tieto swing lows, čiže swingové spotky. Môžeme si nájsť ďalší príklad. Takisto tu, hej, máme swing high, swing low. Prečo tu máme swing high? Pretože cena tam prišla, no začala odmietať tú úroveň a potom išla opačným smerom. Takisto tu. Prišla sem, začala odmietať a išla opačným smerom. Čiže toto je vlastne naša indikácia. Cena nám indikuje, že chce ísť vyššie z tejto úrovne. Potom príde korekcia a potom pokračovanie trendu. To je to, čo my chceme obchodovať. Ďalší príklad, takisto tu máme konzolidáciu. Máme konzolidáciu. A tu nám cena prelomila všetky tieto spotky, ktoré tu boli. Čiže všetky tieto swingové levely. Čiže čo nám cena spravila? No teraz nám indikovala, že cena chce ísť nižšie. Na nižšie úrovne. Čiže začínajúci downtrend. No ako som hovoril, vždy keď sa vytvorí spodok, tak sa musí niekde vytvoriť aj vrch. Takže indikácia sa deje iba vtedy, keď prelomí nejaký buď spodok alebo vrchol. Bereme to ako informáciu, ktorým smerom sa trh chce vydať. Môžeme si ukázať aj príklad downtrendu. Takže znovu máme swing low a swing high. Tu nám cena indikuje, že chce ísť na nižšie úrovne, čiže chce ísť nižšie, čiže začínajúci downtrend.
Takže toto sa nazýva indikácia. Cena nám indikuje, že chce ísť dole.